Dal som to na papier a potom som si uvedomil, že asi by to niektoré osoby mohli nejak zle si to vysvetliť. Tak to nejak tak buchnem pohodiacky. Včera som sa míňal s pánom poslancom parlamentu slovenského. A s tým, že v strane, v ktorej sa nachádza, to tam škrie a mohlo by to dopadnúť ako u susedov. V strane, v ktorej to doškrelo odchodom určitých jedincov. No, aby sa toto nestalo, tak vrelo odporúčam, aby sa na to pozrel zakladajúci pán predseda, terajší pán prezident, pretože jeho odchod spôsobil toto škrenie a jeho nástupca ako bývalý radový člen nemá takú autoritu u niektorých kolegov a určite nemá také životné a politické skúsenosti a vek ako jeho kolegovia a proste tam to je ten problém, tam sú z toho tie nešváry, proste jedným slovom, nie je pre nich taká autorita, pre niektorých ako bol zakladajúci predseda. Tak sa to ja vnímam a tam proste len pán prezident by mohol skočiť na kávičku do bývalej strany svojej a nejak to dať dokopy. A ja tak ináč rozmýšľam, ja celkom zasa vmontovávam do politiky a to ja proste vôbec to nechcem. Ani to nebudem robiť ani lebo ono by to potom s veľkou pravdepodobnosťou mohlo kaziť moje aktivity do budúcna, ktoré mám v pláne a budem sa snažiť, teda aj sa snažím s každou stranou proste byť za dobré, aj to je aj vidno, keď tomu poradím z tej strany, tomu poradím z tej strany, teda poradím, dám svoj pohľad a proste za dobre byť. A k tomu prezidentovaniu aj do budúcna môj plán by bol taký, že výlučne sa zamerať na parlament, aj keď tie kompetencie prezidentské sú veľmi malé, ale to je jedno, je to proste hlava štátu a keď a ja by som sa zameral proste na ten parlament a riadne by som ho čistil proste v
prospech štátu, v prospech občanov. Pretože zamestnanci parlamentu, teda poslanci, sú plne zodpovední za chod, za zákony, za chod štátu, za toto. Tak to by mohol nejaký budúci prezident skúsiť. To je nejak tak asi k tej politickej téme. A fakt nechcem sa montovať hlbšie do toho. Požehnanú sobotu. Lala.